Potom Ježiš odišiel na druhý breh Galilejského, čiže Tiberiackého mora. Išlo za ním veľké množstvo ľudí, lebo videli znamenia, ktoré robil na chorých. Ježiš vystúpil na vrch a tam si sadol so svojimi učeníkmi. Blízko boli židovské sviatky Veľkej noci. Keď Ježiš zdvihol oči, videl, že k nemu prichádza veľké množstvo ľudí. Kde nakúpime chleba, aby sa ľudia najedli? To povedal Filipovi, pretože ho skúšal, lebo sám už vedel, čo urobí. Ani za 200 denárov chleba nebude stačiť, ak máme kúpiť toľko, aby sa každému z nich ušiel čo len kúsok. Ondrej, brat Šimona Petra, na to povedal. Je tu chlapec, ktorý má 5 jačmenných chlebov a 2 ryby. Ale čo je to pre taký obrovský dav ľudí? Choďte, usaďte tých ľudí. Na tom mieste bolo mnoho trávy a mužov si tam posadalo okolo 5000. Tu Ježiš vzal chleby, vzdával vďaky a rozdával sediacim. S rybami urobil to isté. A všetci si brali, koľko chceli. Keď sa nasýtili, povedal Ježiš svojim učeníkom. Pozbierajte zvyšné odrobiny, aby nič nevyšlo na zmar. Pozbierali ich teda a odrobinami z 5 jačmenných chlebov, ktoré zostali po tých, čo jedli, naplnili 12 košov. Keď ľudia videli, aké znamenie Ježiš urobil, hovorili, toto je naozaj ten prorok, ktorý má prísť na svet. Ale keď Ježiš spoznal, že chcú prísť, zmocniť sa ho a urobiť ho kráľom, znova sa utiahol na vrch, celkom sám.